Ešte pred začiatkom tohoto videa chcem povedať, že tento hlas už je s novým mikrofónom, ale ešte video je bez mikrofónu, ale potom to idú vidieť ďalšie video z Robloxu, kde bude celé video o mikrofóne, neviem, či to funguje, ale dúfajme, že hej, tak môžete napísať do komentov, či hej, alebo nie, či to proste počujete lepšie. A ešte chcem povedať k tomu, že po tom druhom videu, čo bude s tým mikrofónom, by malo výjsť video s nervkami, ak nie, tak by to malo výjsť do 2 týždňov, lebo ešte mám problémy s takými vecami a tak blbosťami, to je. Chápete? No a užite si video. Čaute, dneska tu pôjdeme hrať Mecha Chameleon v Robloxu. A teraz nebude ten Mecha Chameleon, čo poznáte, ten šitný, čo som už hral. Teraz to bude o niečo lepšie. Takto. Teraz rovno už asi prebieha meč alebo niečo. A môžem sa rovno už joinovať ako hľadač. Tak idem skúsiť nájsť. Dúfame, tu nebude žiadny Picasso tunak, že úplne sa maluje, úplne dať nejaký obraz, úplne. Ja to skúsim. Tak to asi nie je. Ešte tam by sa mohol niekto dať, ale nie. To my sme vyhrali? Yes, ale som ani jednoho dneska ešte nenašiel. To je super výhra. Že ja budem proste iba strieľať, lebo všetci už sú mŕtvi, teda sejteri, takže sa čakáme, kým sa to urobí. Hunter Swing, som sa hneď nakoniec joinol. Díky za coiny, XPčka, všechno. Ja sa nebudem malovať, už keď som bol teraz nejaký hider a potom by som proste chcel premalovať. No, proste, nechám sa takto. Alebo čej, dá sa to urobiť nejakú pozíciu? Prosím. Či to kolab? Aha, to nie sú pozície asi. Asi ne, items, nejaké veci. Ja by som si dal asi backrooms. OK, ide backrooms. A ešte 10 sekúnd, kým to skončí. A budem takto, boom. To celkom pekne vyzerá to lobíčko, toto. OK. Tak ide asi klasik. No nic. Nevadí. OK, teraz sa stačí len niekde namalovať. Ja fakt neviem kde, ale dá sa ako kličnúť tu. OK, tak kamo. Ja neviem, jak sa tu dá lietať, vieš čo myslím. OK, tak tu sa namalujem. Tu. Dá sa nejako loknúť? Asi ne. Áno, F-kom. A počkaj, teraz sa môžem hýbať, keď robím F. Aha, tak to je jedno. S tomu nerozumiem. Takže by som robil teraz nejakú takú sivú farbu. Asi. Ako by to vyzeralo. Sapnem asi. Ako to je v pohode. Ja dám toto a teraz sa namojem takhle celé. Takto. A dúfam, že na tomto spote to nejak vyhrám. Tak, a že takto to bude vidno. Takže ja to skúsim niečo prašsej takto. A ešte tu niečo tak domalovať. Takto dať trochu čiernej. Nejakú takúto. Search start. Nie. Tak mám Gčko. OK, nevadí. Toto je zlé. Nie. Počkať. Wait. Stáva si. No tak sa dá malovať. Kečko. Si dáme Bčko. Teraz trošku tak viac svetlejšiu. Až takú zelenú. No. Takto. A to by sme tam mohli.
Tak, teraz trošku tmavšiu. Tak. A teraz trošku tej sivej ešte. Tak to je pekná siva. Sa mi nepodarilo. Kde ísť do takej sivej? Tu asi. Taký moc Picasso asi nie som. Toto nájdu. Toto vás proste nájdu. Ja to nechám. Tak to idem. Idem niečo spectatovať. Mám freakem teraz asi, či? Nie, toto týpka, ktorý ide tam. Ďalšia týpka, ktorý je... Kde je? Kde išiel? Aha, on je tu. Tak to má dobrú schovku. Nedá sa jedno to lajkne. Nedá. A kamo, neviem, či ho takto nájde asi, hej. No to vidí. Nehýb sa, ale čo robíš? Ja si prestanem spectatovať a idem niečo urobiť s týmto. Lebo... Tak toto proste nemôže byť. Nie, nemôže. Kamo, ja neviem, či sa mám vedieť na čierno, na silu. Už neviem, či nájdem tú sivú farbu, ktorú som mal. Typek. To nebude ona, to nebude ona. Taká viac fialová, potom takú sivú. Takúto nejakú. Si takto namalujem. Tak. Pekne. Počkaj, som sa pohol. Takto. Tak. A to aby som do nej dal viac takú zelenú a tak trošku viac takto. A ďalšie. Brush size. Takto úplne. A tu iba takú tie machule, čo tu sú. Solné. Tak, ešte je tu stále ten týpek. Aha. Tak. Som dal ešte tmavšie. Pôjde a tú silu. Tak. Úplne malinký brush size. Tak. Takže kam sa trošku divné a skúsim si nejako vytryhardiť tú schovku. Ok, vyhral som. Ok, už to si musím prestať. Takže im nájsť ešte nejakých. A nič. Yes, vyhrali sme. Kamo, jep. Teraz si, neviem čo budem teraz, Seeker, Harder. Neviem. Ešte keď dám paint, sa viem namalovať. Tak ja si to namalujem takouto čiernou. Takto. Tak. Tak a teraz mám úsmev. Tak, pekne. Prosím, nech je backrooms. Už, ok, ide backrooms. Čo? Akože ide? Si niekto za Robux si kúpil? Alebo zase proste ide toto. Toto je celkom ešte v pohode mapa, len... Viete, nechce sa mi to ísť znova. Sú to aj pozície. Vyzerá, že nie. Ja neviem, kde sa mám skryť. A neviem. Tak, a teraz by som sa dal, že... Tak, nejakú takú... Dobrú modrú. Takú svetlú. No takúto a teraz, že...
takto. Teda takto ma nenájde. A nie, ja si pôjdem. OK. Ja, som hovoril minulý videu, že je tu zlá Wi-Fi, no tak toto asi bude na dnes všetko, takže čau.